Aj Mária bola vykúpená Ježišom, katechéza. Všetci ľudia prichádzajú na svet s dedičným hriechom a aby sa zachránili od večného zatratenia, potrebujú Kristovo vykúpenie. Aj Mária, keďže je z ľudského rodu, by mala prevziať dedičný hriech a vstúpiť do tohto sveta ako všetci ostatní ľudia bez nadprirodzených darov a milostí Boha. No nebolo to tak. Keďže mala byť matkou Ježiša, v predvídaní zásluh syna vykupiteľa od prvého okamihu svojho počatia získala osobitnú výsadu a Najsvätejšia Trojica ju uchránila pred dedičným hriechom. Totiž Mária ako matka Krista vykupiteľa musela svojho syna nutne predísť. V časovom poriadku prichádza najprv matka a potom syn. A tak bolo nevyhnutné, aby Mária bola nepoškvrnená, teda musela byť vykúpená Kristom prv, než on samotný sa narodí a zomrie na kríži a tým uskutoční vykúpenie. Inak povedané, vykúpenie bolo aplikované na Máriu preventívne, čiže prv, než ho Kristus uskutočnil. Svätý Ambros píše: Pán, keďže sa podujal vykúpiť svet, začal Máriou, aby práve ona, ktorej sprostredkovaním bolo pripravené vykúpenie pre všetkých, ako prvá požívala ovocie spásy rukou vlastného syna. Mária sa ocitla nepoškvrnená od prvého okamihu svojej existencie bez toho, aby urobila niečo, čím by si to zaslúžila, teda výlučne z dobroty a milosrdenstva Boha. Je to božská priazeň, absolútne darovaná, nezištná, ktorú Mária dostala od momentu svojej existencie. Ona nebola oslobodená od dedičného hriechu, ale bola pred ním uchránená kvôli zásluhám svojho syna, predvídaným Bohom. Mária je preto ako my vykúpená Kristom, prvá z vykúpených, ale aj ona vykúpená. Toto všetko je pre nás dôvodom veľkej potechy a radosti, pretože Máriu cítime ako blízku nám, hoci badáme, aká je výnimočná a vznešená vo svojej dôstojnosti Matky Božej a vo svojich jedinečných výsadách milosti. Aj ona je vykúpený, spasený tvor, podobne ako my. Ona sama to vie a s nami neprestajne ďakuje Pánovi za svoje vykúpenie. Toto je význam slov jej chválospevu a vďaky vzdania: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, mojom spasiteľovi. Príklady z exorcizmov. Raz démon takto vyjadril neustalú vďačnosť Márie Bohu. Ona stále spieva chvály toho, ako to robila vtedy, ale len málo kto na zemi je schopný počuť ju, keď spieva. Pravdepodobne tu zlý poukazuje na našu neschopnosť pochopiť až do hĺbky veľkosť Mariínho srdca, ktoré naveky chváli Boha a je vďačné za prijaté milosti nielen pre svoj osoch, ale aj pre osoch svojich detí. Mária bola vykúpená ako všetci ľudia, ale vznešenejším spôsobom. Katechéza. Každý z nás bol krstom oslobodený od dedičného hriechu. Mária však naopak bola od neho uchránená už od počatia. Podobne ako v prirodzenej rovine by sme za svojho záchrancu považovali skôr toho,
kto nás ochránil od smrteľnej rany, než toho, kto nás z takejto rany uzdravil, tak aj v nadprirodzenom poriadku Mária, keďže bola uchránená od nákazy dedičnej viny, bola vykúpená vznešenejším spôsobom. Pius 9. Teda dokonale. Práve z tohto dôvodu syn trpel za matkino vykúpenie viac ako za všetkých ostatných ľudí spolu. Vykúpenie totiž splnilo vo vzťahu k Márii väčšiu úlohu ako vo vzťahu ku všetkým ostatným ľuďom. Mária nielenže bola synom vykúpená, ale je prvá medzi všetkými vykúpenými, pričom v nej spasiteľná milosť pôsobila tak intenzívne, že nedovolila hriechu ujať sa. Ježiš, spasiteľ sveta, dosiahol svoje najkrajšie víťazstvo nad hriechom a nad diablom, ničiteľmi ľudského pokolenia s nepoškodeným počatím Márie, ktorý je najvynikajúcejšou trofejou víťazstva. Druhý Vatikánsky koncil vyhlásil, že cirkev obdivuje a zvelebuje v Márii najvynikajúcejšie ovocie vykúpenia. Príklady z exorcizmov. Démon viackrát vyjadril svoj nesúhlas s privilégiom, ktoré Mária dostala nepoškodeným počatím. Raz, kým som mu hovoril, mene našej matky nepoškvrnenej, choď preč z tohto tela, on zvolal. Je to slovo, ktoré najviac nenávidím. Opýtal som sa. Nepoškvrnená? Odpovedal. Áno. Inokedy počas novény nepoškvrnenej začal kričať. Pošli ju preč. Pošli ju preč. V tieto dni ju všetci spomínajú, všetci ju volajú, všetci hovoria jej meno. Priveľa svetla, priveľa svetla. Tiež sa stalo, že zvolal. Nepoškvrnená je mojím protikladom. Pri ďalšom exorcizme, kým sme viackrát opakovali modlitbu, o Mária, počatá bez poškvrny, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utiekame, démon povedal, prestaňte, toto vzývanie je mocné. Ustavičné panenstvo Márie, katechéza. Ako cirkev vždy verila a vyznávala, Mária bola pannou pred narodením Ježiša, ostala ňou v momente, keď ho porodila a svoje panenstvo si zachovala po celý zvyšok života. Mária nepočala ľudským pričinením, ale pôsobením Ducha Svätého. Počatie Krista v lone matky bolo udalosťou zázračnou, nadprirodzenou, ktorá presahuje každé ľudské pochopenie a možnosti. V jednej katechéze prednesenej na všeobecnej audiencii pápež Jan Pavol II. Povedal, cirkev stále považovala panenstvo Márie za pravdu viery, prijímajúc a prehlbujúc svedectvo evanjelií Lukáša, Matúša a pravdepodobne aj Jána. V príbehu zvestovania evanjelista Lukáš nazýva Máriu panna, čím referuje o jej úmysle zachovať panenstvo, ako aj Boží plán, ktorý dáva do súladu tento zámer s jej podivuhodným materstvom. Štruktúra Lukášovho textu odoláva každej reduktívnej
interpretácií. Jej koherencia vylučuje akékoľvek ochudobnenie termínov alebo výrazov, ktoré potvrdzujú panenské počatie pôsobením Ducha Svätého. Evanjelista Matúš, referujúc o anielskom zvestovaní Jozefovi, potvrdzuje rovnako ako Lukáš počatie pôsobením Ducha Svätého s vylúčením manželského pomeru. Panenské počatie Ježiša, okrem toho, je oznamené aj Jozefovi. U ňou však nejde o pozvanie dať predbežný súhlas počaťu Mariínho syna, plodu, nadprirodzeného zásahu Ducha Svätého a spolupráce samotnej matky. On je len pozvaný slobodne prijať svoju úlohu ženicha panny a otcovské poslanie voči dieťaťu. Matúš predstavuje panenský pôvod Ježiša ako splnenie Izaiášovho proroctva. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Takým spôsobom Matúš prichádza k záveru, že panenské počatie bolo predmetom reflexie v prvej kresťanskej komunite, ktorá pochopila jeho zhodnosť s božským plánom spásy a spätosť s identitou Ježiša, Boha s nami. Ako bolo zázračné počatie, tak bol zázračný aj pôrod Najsvätejšej Márie. Ona z nadprirodzeného zásahu porodila syna Boha a zostala pannou. Podľa svätého Ambróza sväté písmo zjavuje, že panna mala nielen počať, ale aj porodiť. Pápež Hormisdas upresňuje, že Boží syn sa stal synom človeka, teda ako človek sa narodil v čase a ľudským spôsobom pri svojom zrode otvoril lono matky, z moci Boha však nezrušil matkino panenstvo. Učenie je potvrdené druhým vatikánskym koncilom, keď sa tvrdí, že prvorodený syn Márie nezmenšil jej panenskú celistvosť, ale ju posvetil. Pre mnohých cirkevných otcov, keďže počatie bolo božské, aj pôrod bol bezbolestný, tvrdia, že nezakúsiac zmyslovú rozkoš pri počatí Ježiša, Madonna nepodstúpila ani pôrodné bolesti. Medzi otcami, ktorí explicitne učili o bezbolestnom pôrode panny, bol svätý Efrém Sýrsky, svätý Zenon z Verony, svätý Maxim z Turína, svätý Augustín, svätý Poklus z Konštantinopolu, Antipar z Bostry, Prokop z Gazy, Venanzius Fortunatus, svätý Germán z Konštantinopolu, svätý Andrej z Kréty, svätý Gregor z Nisy, svätý Ján Damascénsky. Nejde len o nejakých antických kresťanských spisovateľov, ale o najvyššie autority patristickej mariológie východu a západu. Svätý Gregor z Nisy, vidiac analogiu medzi Evou a Máriou, hovorí, že Eva, pretože hriechom vniesla smrť do sveta, bola odsúdená rodiť v bolestiach a súžení, bolo teda vhodné, aby matka života, Najsvetejšia Mária, začala počatie s radosťou a s radosťou aj porodila. Jej počatie sa neudialo cez pohlavný styk, jej pôrod nepoznal bolesť,
Jej lôžkom bola moc najvyššieho, ktorá zatienila ako oblak samotné panenstvo, svadobnou pochodňou bola žiara Ducha Svätého. Tak aj svätý Efrém v hymnách o blahoslavenej Panne hovorí, že Mária porodila, zostanúc pannou a bez utrpenia. Podobne pre svätého Jána Damascenského nielen počatie, ale aj narodenie bolo bez bolesti, pretože ako ho rozkoš nepredišla, tak ho ani bolesť nenasledovala. Medzi modernými mariológmi stačí citovať slávneho René Laurentina, ktorý už v roku 1968 napísal: Čo sa týka bezbolestného pôrodu, ktorý tradícia potvrdzuje bez námietky od 4. storočia, je dosť paradoxné, že sa proti nemu začalo namietať vo chvíli, keď vedecký pokrok nastolil bezbolestný pôrod pre všetky ženy. Je udivujúce, že istí teológovia a kazatelia začali oslavovať križujúce bolesti Márie pri narodení Spasiteľa v čase, keď sa pôrodné kliniky snažia predstaviť bolesti pôrodu ako vzdialený a nehumánny mýtus. Mária zostala pannou aj počas zvyšku života. Ona sa celkom zasvetila vykupiteľskému poslaniu Krista. Svoju vôľu zostať pannou, prijavenú v momente zvestovania, Mária nikdy nezmenila. Okrem toho bezprostredný význam slov žena, hľa, tvoj syn, hľa, tvoja matka, ktorými sa Ježiš z kríža obrátil na Máriu a na obľúbeného učeníka, jasne naznačuje situáciu, ktorá vylučuje prítomnosť iných detí narodených z Márie. Termín prvorodený, ktorý je daný Ježišovi v Evanjeliu, neznamená, že Mária porodila po Ježišovi ďalšie deti, ale doslovne znamená dieťa, ktoré nepredišlo žiadne iné dieťa a samo o sebe nepredpokladá existenciu iných detí. Príklady z exorcizmov. Práve v deň slávenia sviatku zvestovania démon pri exorcizme so zlosťou zvolal: Spočinul na nej ako tieň a nielen obrazne povedané, ale ako skutočný tieň, tieň, ktorý človek nemôže vidieť, nie pre vykonanie sexuálneho aktu, ale aby vykonal preloženie svojho syna do jej lona. Po jej áno sa naozaj stalo, že tvoňa najvyššieho zostúpila. Takto vstúpil do jej života syn živého Boha. Chýbalo niekoľko dní do Vianoc roku 2006 a veľa sa diskutovalo aj na vlne jedného filmu premietaného v kinách v tom období o postoji niektorých teológov, ktorí v otvorenom rozpore s neustálým a jednohlasným učením prijatým cirkvou popierali panenstvo Márie. Iní, hoci táto otázka ešte nie je definovaná, tvrdili, že Madonna počas pôrodu trpela. Práve v tých dňoch, keď sme recitovali tretie radostné tajomstvo, v ktorom sa kontempluje narodenie nášho pána, démon zrazu zvolal: Keď sa tamten narodil z tamtej, bolo svetlo ako pri vzkriesení. To isté zlorečené svetlo, príliš silné,
príliš silné, nemôžem naň hľadieť, nemôžem naň hľadieť. Prešiel zlona tamtej, ako prešiel zlona hrobu pri vzkriesení. O niečo neskôr počas vianočnej oktávy povedal: na úžas celého stvorenia vo svetle, čo ožiarilo a osilnilo celú tú jaskyňu, sa narodilo dieťa, ktoré neporušilo nič zo svätého tela matky. Bol to jedinečný porod na svete a taký už nikdy nebude. A tá matka s úžasnutým pohľadom a slzami radosti ho prijala s neopísateľnou láskou. Niekoľko dní pred Vianocami roku 2007 diabol vyslovil toto: vy si neviete predstaviť úžas tých očiach plných slz, pretože nechápala, ako bolo možné, že mala to dieťa v náručí. Ako to urobil? Aký úžas? Aký úžas? Aká láska? Pri tých slovách zlý duch plakal od bolesti, ktorú mu spôsobovala spomienka na príchod Boha na zem. A prikryla ho, pretože bolo chladno, boskala ho. Potom, na naše veľké prekvapenie, urobil toto mimoriadne vyhlásenie o láske, ktorú má Boh k nám, že sa stal človekom a prišiel trpieť a zomrieť pre nás. Keby ste len chápali, koľka láska ho celého pohla, keby ste to len pochopili, ja by som bol zničený. Keby len každý človek, každý jeden človek pochopil 1% z tej lásky, ktorá pohla tam toho prísť na zem, ja by som bol zničený, pretože je taká veľká, že vy si to neviete predstaviť. A ja trpím preto, že on vás tak miluje. Čo mohol urobiť viac, ak nie toto, čo? Keby ste to chápali, ja by som bol mŕtvy a sám, úplne sám. Namiesto toho vy, ach, výraz uspokojenia, nikto tomu neverí, nikto. A ja sa radujem. Ach, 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 prišiel som vás upozorniť, otvoriť vám oči, povedať: pozrite, že som tu, že vás milujem. A vy nič. Smiech. Či ste sa niekedy zamysleli, ako to, že už 2000 rokov tá bastardka cirkev, ako ju voláte, trvá? Ako to dokážete? Ako to dokážete? Spýtali ste sa niekedy? Myslíte si, že ste to vy, zariekači? Ale veď nadávka. Ako nadávka? Ako to, že tomu neveríte? Aký som spokojný? Aký som spokojný? Ste taký hlúpy. Taký hlúpy. Materstvo Márie v našom vzťahu. Katechéza. Mária sa stala matkou každého človeka vo chvíli inkarnácie, keď v jej panenskom lone slovo Boha, syn večného Otca pôsobením Ducha Svätého, si vzal našu ľudskú prirodzenosť. V tej chvíli Boží syn pripojil k sebe nejakým spôsobom každého človeka, a pretože sa to udialo v Márii, ona sa stala matkou celého ľudstva a každého človeka, pozvaného Bohom spojiť sa s ním v Kristovi. Boží syn tým,
že sa stal telom, stal sa tiež synom Márie, tak každý človek, ktorý sa v ňom stal Božím synom, stáva sa v Kristovi tiež synom Márie. Tí, ktorí prijímajú Krista a pripájajú sa k nemu, vstupujú do cirkvi, ktorej je Kristus hlavou a oni údmi, ktoré s ním tvoria jedno telo. Preto sa cirkev nazýva aj mystickým telom Krista. Mária, keďže je matkou Krista, sa tiež volá matkou cirkvi. Materstvo Márie vo vzťahu ku každému z nás je preto istým spôsobom rozšírením synovho vtelenia. V ňom, hlave cirkvi, je k telu pričlenený každý z nás, teda Mária, zrodiac fyzické telo syna, začala zároveň rodiť mystické telo syna, teda ten istý božský život, ktorý je v synovi, je nevyhnutne aj v jeho mystickom tele, ktorého sme členmi, teda my všetci, ktorí sme zjednotení s Kristom a ktorí, ako hovorí apoštol, sme údmi jeho tela, jeho mesa, jeho kostí, sme vyšli z lona Márie ako telo zjednotené s hlavou. Svätý Lev Veľký, keď kázal na Vianoce, povedal: dnešná slávnosť obnovuje pre nás posvetné začiatky Ježiša, narodeného z Panny Márie. Akým klaňaním oslavujeme narodenie nášho Spasiteľa, oslavujeme svoj začiatok, narodenie Krista, znamená začiatok kresťanského ľudu. My sme naozaj Máriine deti v jedinom zrodení syna, rovnakým spôsobom, ako sme Božími deťmi v Ježišovi Kristovi, sme tiež synmi Márie. Boh sa teda znovu stáva otcom ľudí a ľudia sa znovu stávajú jeho synmi v udalosti božského materstva Márie. Ak existuje nepopierateľná odlišnosť medzi fyzickým zrodením syna a naším, zároveň je tu identita zrodenia v prostredkovaní života. Fyzické zrodenie Ježiša Krista nieslo v sebe božský život Otca, Syna a Ducha Svätého, ale ten istý božský život, ktorý voláme tiež posvedzujúca milosť, je ponúkaný každému, kto sa osobne a slobodne drží Pána Ježiša Krista. Preto existuje vlastne jediné zrodenie. Rozlišuje sa len časom, v ktorom sa začína pre nás. Také zrodenie sa uskutočňuje pre každého človeka vo chvíli, keď sa začína spoločenstvo božského života s Kristom. A preto s blahoslaveným opátom Gvericum každý kresťan môže povedať: Mária zrodila jediného syna, jediného pre Otca v nebesiach, jediného pre Matku na zemi. Tá istá jediná Mária, ktorá má slávu, že zrodila jediného syna Otca, objíma toho istého svojho jediného syna vo všetkých jeho údoch, teda každého z nás, a nepohrdá volať sa matkou všetkých tých, v ktorých spoznáva svojho Krista, už sformovaného, alebo ešte sa len formujúceho. A blahoslavený opát Elred takto opisuje toto obdivuhodné materstvo: Mária je naozaj našou matkou. Pre ňu sme naozaj zrodení nie pre svet, ale pre Boha. Zrodili sme sa oveľa lepšie ako cez Evu. Ona je naša matka
Matka nášho života, matka našej neporušiteľnosti, matka nášho svetla. Preto je ona pre nás viac matkou, než naša matka podľa tela. Ján Pavol II. V jednej homílii prednesenej Efeze opísal veľmi jasne túto úžasnú pravdu slovami. Od momentu fiat, podotýka svätý Anselm, Mária začala nosiť všetkých vo svojom lone, preto narodenie hlavy je tiež narodením tela, hovorí svätý Lev Veľký. Svätý Efrem používa v tejto súvislosti veľmi pekný obraz. Mária hovorí, je zem, do ktorej bola zasiatá cirkev. Naozaj, vo chvíli, keď sa Panna stáva matkou vteleného slova, cirkev sa stáva utvorenou tajomným spôsobom, ale zárodkovo dokonalým vo svojej podstate mystického tela. Sú tu totiž prítomný vykupiteľ a prvá z vykúpených. Oteraz včlenenie do Krista zahrňuje synovský vzťah nielen s nebeským Otcom, ale aj s Máriou, pozemskou matkou Božieho Syna. Základom nášho autentického marianského kultu je teda toto. Boží Syn vo chvíli, keď sa stal človekom, stal sa aj Máriiným synom, pričlenil nás k sebe a tak aj my sa stávame v ňom Božími a Máriiými synmi. Ak svätý Pavol spoznal tak jasne toto tajomstvo zjednotenia Krista s jeho údmi, s akým jasom muselo žiariť pred očami Márie, povolaný zaujať také rozhodujúce miesto. Ona videla a v neporovnateľne dokonalejšom svetle, že jej syn bude hlavou nesmierného tela a že tajomstvo vtelenia sa nestane v jedinom okamihu v jej lone, ale že sa bude naplňať až do konca časov s formovaním Kristových údov. Ona chápala, že ak je povolaná byť matkou vteleného slova, má ho počať v jeho celistvosti, ako neskôr povie svätý Augustín, v hlave a v údoch, a že jej materstvo dosiahne svoju dokonalosť v zrodení celého Krista. A celému tomuto tajomstvu Mária privolila. V tom istom čase, keď prijala, že bude Ježišovou matkou, prijala i to, že bude matkou Ježišových údov, už od toho dňa bola našou matkou. Túto nádhernú skutočnosť Mariinho materstva vo vzťahu k nám zjavil Kristus na kríži krátko pred smrťou, keď slovami Hľa tvoja matka nás prizval prijať Máriu do nášho života ako skutočnú matku, teda byť vo vzťahu k nej ako deti, no nie adoptované, ale skutočne ňou zrodené v ňom. Keď sa završovalo naše vykúpenie, Ježiš povedal, žena, hľa, tvoj syn. Tým odkryl a vyhlásil všetkým to, čím sa Mária stala od vtelenia matkou každého z nás. A keď krátko potom Ježiš obrátiac sa k Jánovi, ktorý predstavuje každého človeka, povedal, hľa, tvoja matka, zjavil nám, čím sme, sa stali už od chvíle jeho vtelenia synmi tejto matky. Kristus si zvolil zjaviť nám to výslovným spôsobom v hodine najväčšej bolesti svojej a matkinej, aby sme pochopili, aká veľká je ich láska ku každému z nás a koľko sme ich stáli. Ak pre Máriu pôrod v Betleheme nebol bolestný, na Kalvárii naopak, jej milujúci súhlas s obetovaním syna bol pre ňu najbolestnejším pôrodom, keď ho rodila ako obetu. A v tom istom čase, v tých bolestiach Mária porodila aj každého z nás údy tajomného tela syna. Na základe toho, čo sme doteraz povedali, musíme pochopiť, že Mária nám nie je matkou
ani v mysle metaforickom, ani právnom, ani morálnom. Mária je nám matkou v tom prvotnom zmysle, pretože nás porodila, sprostredkovala nám priamo božský život. Mária mi je matkou nie preto, že sa ku mne správa ako matka, ale preto, že mi je skutočne matkou. Žena je naozaj matkou dieťaťa, keď ho počala, nosila v lone 9 mesiacov a potom ho porodila. Materské úlohy, kojenie, krmenie a výchova syna začínajú až potom a môžu byť aj opomenuté alebo nahradené kvôli zanedbaniu alebo pre neschopnosť matky. Ale žena, ktorá nahradzuje matku, nebude nikdy ozajstnou mamou tohto dieťaťa, pretože ho ona neporodila. Bude matkou len v zmysle metaforickom, pretože zastáva jej funkcie, alebo právnom, pretože ho adoptovala, či morálnom, pretože sa venuje jeho výchove. Skutočnou matkou je však tá žena, ktorá dieťa porodí. Mária je naša skutočná matka, pretože nás porodila s Kristom a v Kristovi. Sme skutočne jej deťmi. Sme zrodení z nej a toto zrodenie sa uskutočňuje na nadprirodzenej rovine, preto sa hovorí o duchovnom materstve alebo tiež o materstve v poriadku milosti. A keďže ona je dokonalá matka, má pre nás rovnakú lásku a rovnakú starostlivosť, ako mala pre svojho syna Ježiša Krista. Totiž mama nerobí rozdiel medzi hlavou a údmi dieťaťa, ani neuprednostňuje jedno dieťa pred druhým. V srdci Márie je neopísateľná a nepredstaviteľná láska ku každému z nás. A ako úloha matky sa nevyčerpá narodením dieťaťa, ale pokračuje v živení, výchove a ochrane, tak robí aj ona s každým z nás. Mária plní svoje poslanie až do konca vekov svojim príhovorom a materskou pomocou, ktorá je prirodzeným pokračovaním nášho zrodenia ňou v Kristovi. V ďalšej katechéze zoširoka preskúmam, ako Mária realizuje tieto materské úlohy v našom živote. Pozrime si však najprv niektoré úžasné príklady vzaté zo životov svätých a z exorcizmov. Svätý Alfons Mária de Ligori píše: Ak by sa spojila láska všetkých matiek k vlastným deťom, všetkých manželov, všetkým manželkám a všetkých svätých a anielov ku svojim ctiteľom, nedošlo by sa k takej láske, akú má Mária voči jednej duši. Páter Nirenberg hovorí, že láska všetkých matiek ku svojim deťom je len tieňom v porovnaní s láskou Marie k jedinému z nich a dodáva, nás miluje o mnoho viac ona sama ako všetci anieli a svätí spolu. Svätý Ľudovít Maria Grignon de Montfort zasa uvažuje, zhromaždite, ak môžete, všetku prirodzenú lásku matiek celého sveta ku vlastným deťom v srdci jednej matky pre jedno dieťa. Zaiste tá matka bude veľmi milovať to svoje dieťa a predsa treba povedať, že Mária miluje ešte nežnejšie svoje deti, než by táto matka milovala svoje. Miluje ich nielen jednoduchým citom, ale účinne. Jej láska k ním je činná, je aktívna. Svätý Alfons Rodriguez, laický brat spoločnosti Ježišovej, sa počas sviatku na nebo vzatej
ocitol pri Mariiných nohách na jednom obraze a cítiac vrúcnú lásku k Svätej Pane vyriekol: Matka moja najmilovanejšia, viem, že ma miluješ, ale nemiluješ ma tak, ako ja teba. Vtedy Mária, akoby urazená, odpovedala: Čo to hovoríš, Alfons? Čo to hovoríš? Och, okoľko je moja láska k tebe väčšia než tvoja voči mne? Vec, že vzdialenosť, ktorá je medzi mojou láskou a tvojou, je oveľa väčšia, než je vzdialenosť medzi nebom a zemou. Láske matky má odpovedať láska dieťaťa. Svätý Anselm z Aosty sa takto modlil: Ježišu, Boží synu, prosím ťa pre nekonečnú lásku, ktorú máš ku svojej matke, dopraj mi milovať ju, ako ty ju miluješ a chceš, aby bola milovaná. A svätý Maximilián Mária Kolbe napísal: Nebojte sa milovať príliš nepoškvrnenú, pretože nech je vaša láska k nej akákoľvek, nikdy sa nevyrovná láske, ako ju miloval Ježiš, ktorého nasledovaní je celá naša svetosť. Príklady z exorcizmov. V jednom období, keď som mnoho meditoval o materstve Márie ku každému človeku a keď som exorcizoval démona, on s veľkou zlosťou zvolal. Z kríža ten zjavil všetkým, že ona sa volá kráľovnou a matkou. Zničil nás. Jej zveril celé ľudstvo. Aby to každý človek vedel, on to zjavil v tej chvíli, nadávka. Stalo sa to v tej chvíli. Ľudstvo sa znovu zrodilo, ale čo o tom ľudstvo vie? Znovu zrodilo sa v lone tej, celé. Celé, hovoril stále hlasnejšie, ale nevie o tom. Inokedy sa démon spontánne vyjadril o Marijinom materstve voči nám. Vy si myslíte, že ona je tam hore, ale ona je vám blízko. Bastardi, bastardi, čo ste urobili, aby vám bola tak blízko? A keď zomierate, ona je tam, s nebom opakoval a očakáva vašu spomienku, váš zápal srdca pre dobro, vaše volanie k tomu, k Ježišovi. A ona je tam a čaká na vás otvoreným srdcom matky. Matka nežne hľadí na všetky svoje deti, učí ich dobru, upozorňuje ich na dobro a plače, ak dieťa nepočúva, pretože vie, že ja ho vezmem, ak ju nepočúva, ja ho vezmem. Raz zasa povedal: svojimi rukami pohládza každé dieťa, miluje každé dieťa, najmä tie, ktoré robia zlé, najmä tie, ktoré hrešia a sú so mnou. Ona ich hladí a to ma bolí, bolí ma to. Pohládza všetkých a plače a tie slzy sú svetlé, úžasné, padajú na tú tvár a on Ježiš, on jej nemôže povedať, nemôže jej povedať nie. Tu hrozne a predĺžene zreval. Lásku Madony k nám vyjadril démon aj takto. Jej ruky také sladké, také svieže, pre nás sú horúce. Jej ruky každý raz, keď sa dotýkajú jedného z vás, zničia jedného z nás. Keby si vedel, čo ma stojí povedať, čo hovorím. Inokedy s pohrdlivým tónom povedal: Ona, ako ju voláš, prichádza. Ktorá matka by tak neurobila? Ako mama, keď ju dieťatko volá, pribehne. Bol deň liturgickej spomienky narodenia Panny Márie
8. september 2008, keď sa diabol o Pane Márii vyjadril nasledujúcim spôsobom. Pripravoval si ju tam hore, pripravoval si ju tam hore, nadávka. Ešte aj vtedy, keď som tam bol a ja, aj vtedy si ju pripravoval. On si ju pripravoval. Pripravoval si ju. Prekrásna, prečistá, jasná ako rosa, žiarivá. Žiarivá ako svetlo, prechádzajúce vodou. Ona je svätá pre nepoškvrnené počatie. Zlorečený, k čomu ma nútiš? Ty nevieš, čo ma čaká. Tu zlý duch zrejme vyjadril svoj nesúhlas a obavy z reakcií, ktoré budú mať iní démoni pre tieto jeho nedobrovoľné chvály na svetu pannu. Ona je plná svetla. Oslepuje ma. Oslepuje ma. Zlorečenie. Keď sa narodila, na chvíľu sa zastavil. Celý svet. Všetko stvorenie sa zastavilo, aby na ňu hľadelo. Všetko stvorenie, všetko, hviezdy, vzduch, oheň, voda, zem, všetko stvorenie sa zastavilo. Nikto si to nevšimol, okrem mňa. Ja som to vedel, kto bola. A nemohol som nič urobiť, nemohol som sa jej dotknúť. Ona bola čistá, bola čistá. Stačí, nepripomínaj mi to. Ona je ako balzám, zjemňuje rany aj tie najhlbšie. Keby ste len vedeli, ako vás miluje, žili by ste svoj život radostný, bez strachu, bez riechu, pretože pre jej lásku by ste pochopili, ako veľmi ubližuje synovi hriech. Ďalej zlý duch nechcel pokračovať a vyslovil niekoľko škaredých slov o Svätej Panne a o Ježišovi. Potom dodal, ty si jej dieťa, ty si jej dieťa. Vieš, čo to znamená? Vieš, čo to znamená, že si jej bol zverený? A vieš od koho? Nadávka. Ty ako aj všetci ostatní, bol si zverený tým, nadávka, na kríži. Znova nadávka. A vtedy ona sa stala mamou, a keď si mamou, tu sa opäť zastavil, ale posledné slova, keď si mamou, vyslovil takým spôsobom, že ich význam, aj význam predošlých výpovedí bol tento. Madonna, ktorá je matkou mimoriadnym spôsobom, berie tak vážne svoju úlohu matky voči každému človeku, že keby sme dokázali pochopiť, čím je pre nás týmto materstvom a čo pre nás robí, prekypovali by sme radosťou a synovskou vďačnosťou.